Projekt NIDUM reprezentuje moderný koncept rezidenčného bývania a zameriava sa na vytvorenie pohodlného a bezpečného prostredia pre rezidentov. Vizuálne atraktívne a zároveň praktické novostavby s dokončeným a upraveným exteriérom vytvárajú komplexný celok pre dokonalé bývanie. Prinášame odlišný pohľad na bývanie, navrhnutý pre súčasných aktívnych ľudí, ktorý kombinuje výhody domu a bytu. Interiér, ktorý je možné si nakonfigurovať podľa vlastných požiadaviek, predstavuje kľúčovú súčasť nášho inovatívneho prístupu k bývaniu. Vyspelé, inteligentné riešenia prispievajú k pohodliu našich rezidentov, čo podporuje ich pozitívny zážitok z bývania. Príjemnú atmosféru vášho domova si vytvoríte kedykoľvek, jednoducho, rýchlo a bez námahy prostredníctvom smart aplikácie. Flexibilné možnosti nastavení vám umožňujú efektívne nakladať s časom a šetriť financie. Smart Infinity to sú inteligentné technologické riešenia s vlastnou aplikáciou NIDUM, ktorá integruje množstvo smart funkcií a doplnkových služieb dostupných rezidentom. Správa, servis a aktualizácie Smart Infinity sú pre rezidentov zadarmo a navždy. Dôležitou pridanou hodnotou projektu NIDUM sú rezidenčné služby, ktoré prinášajú široké možnosti trávenia voľného času, ako napríklad športové aktivity, oddych a relax. Starostlivosť o areál, gastronomické služby pod značkou Papa Mia, priestor pre detské aktivity a slávnostné udalosti sú ďalšie z celého množstva služieb, ktoré umocňujú radosť našich rezidentov z bývania v NIDUMe.